Takže čaute, zase som tu pri ďalšom videu. Takže chcem sa vás opýtať, či mám streamovať na YouTube, na Twitch. Nezabudnite sa kúknúť na fanpage. Tam budem teraz dávať, že kedy sa streamuje, alebo jak sa máte, alebo tak. Budem tam pridávať ako vždycky nejaké srandovné obrázky, alebo sa vás pýtať tými obrázkami niečo. A tak. Určite už toto prostredie poznáte. Takže čo ešte také by som povedal, že ste proste super, jak ma podporujete teraz, úplne mega ma to teší. 2 lajky, 3 lajky, pozriem sa za chvíľu 6 lajkov, pozriem za chvíľu ďalšie a tak. No a tie pozrite, jak pribúdajú. Predtým, keď to je úplne úžasné, jak sa to zmenilo. Úplne super nálada. A určite budem natáčať zase nejaké srandovné videá. Už som teraz jedno vymyslel. Nezabudnite na tú fanpage. To je určite podstatné, lebo tam vám budem hádzať tie streamiky. A keď chcete vidieť všetky tie príspevky, čo dávam, tak si to dajte, že do obľúbených. Alebo jak máte like, tam je taká štipočka a že zobraziť všetko alebo do obľúbených. Keď si to dáte do obľúbených, dostanete každý jeden príspevok. Takže toto je zatiaľ všetko a čaute.